to, že sa pozdravil, prihovoril a tak, padli sme si do oka a celkom sa na mňa začalo opúvať, že okej, to nešli na vecko. A to ti poviem, to bola jazda do piči. Kámo, vraj má 5 keriek. 3 už som našiel. Vieš, kde má jednu? To je kde? Sergio je úplný výhul. Vážne? Ty vole. Intelektu mu ostalo ešte menej než zodpovednosti. Ale zasa strašne citlivý, to nehovorím. Preto sa na ňo snažíme byť milí. Väčšinou. Vychovala ho babka, ktorá ho učila od útleho detstva na telenovely. Talianske, mexické, turecké. Zdedil po nej obdivuhodnú zbierku VHS-iek, takže to je pre ňo momentálne druhá najdôležitejšia vec, na ktorej fičí. Má dosť problémy so sústredením a jemnou motorikou, tak sme ho nechali hrať na basu. Bol to win-win, basa nevyšla na nikoho z nás a jeho to dudne baví a upokojuje, takže sa nesťažuje, že na nej musí hrať. A ruku na srdce, basákové chyby si nikto nikdy nevšimol. Vieš, aké to bolo po piči? Kasper je ten frajer skupiny. Mal by si to došlo. Ťažko povedať, akú časť jeho príhod tvoria fakty a čo z toho sú jeho fabulácie, ale naučili sme sa už nič nespochybňovať, lebo tie debilné storky majú vždy niečo do seba. Sebavedomie k hraniu v kapele určite patrí, nechápte ma zle, a gitarista je to fakt celkom slušný. Problém však nastáva... Chudák si to fakt užíva. Nemáme to srdce mu nič povedať, tak sme to vymysleli inak. Lod je síty a diváci neohluchnú. Teda aspoň tí, čo nechcú. Objednali ste mi to, dúfam. Kámo, ešte tu nebola. Týpka voláme Nemo, lebo sa hľadá. Mal 5 frajeriek a 4 frajerov, myslím. Strieda to. Vždy, keď sa rozíde s babou, mesiac nezavre hubu o tom, aké sú to svine, aby sa potom dal strucu dokopy s chalanom. Ale ako sa vám toto môže páčiť? S tým, že po pár mesiacoch si to zasa myslí o chalanoch a takto do kolečka. Ale šovku spraviť vie. Brutálne. Tuším sa tomu hovorí frontman, ale v rámci svojho anarchistického presvedčenia o bezstrednej spoločnosti by pri takomto označení hocikomu strelil facku. Zlato v hrdle, ale má to aj odvratenú stranu. A dneska vám porozprávam vtipy, ktoré ma naučil sám život. Ašpirujúci stand-upista. Viete, čo povedal pápež, keď mu padol telefón do záchoda? Skúšobné publikum zatiaľ tvoríme dobrovoľne my. Papa mobil. A nedobrovoľne diváci na koncertoch. Viete, prečo sú patológovia tuční? Lebo sú pri tele. Vždy vletí ako veľká voda. Hrajte do pičí. Ale furt to není ten najväčší šéf. Všetci sme sa modlili, aby si Kasper odpustil niektoré zo svojich overených sexistických baliacich hlášok. Alebo aby ja som počkal, kým nám ostatným donese objednávky, aby naplula iba do tej jeho. Nie si ty náhodou Ježiš Kristus? Lebo žerem tvoje telo. Prosím vás, tento doblok, to je nejaká ryba? Bistro Kaleráb. Reštaurácia, športové stredisko, kultúrny dom. Pred každou skúškou sme sa sem chodili nájsť. Bol to obec povinnosti, pravidlo číslo 1 z 11 pravidel, na ktorých sme sa uznesli, keď sme zostávali tzv. Kapelnú ústavu. Erik nemohol zniesť, keď bol chod skúšky prerušovaný malichernosťami ako objednávanie pice, jedenie a následný jav, ktorý nazýval úpadok driveu. Každý sa musel povinne do síta nájsť, aby sme následujúcich 5 hodín dokázali fungovať bez nariekania. Erik nie je. Nikto nechápe, ako to funguje, ale je to tak. Ale on nie len, že nie je. On doslova pohŕda aktom jedenia. Páni? Servus. Espresso bez mlieka a pohár vody. Ďakujem. Vlastne aj s háňaním a prípravou jedla, uvažovaním nad jedlom, alebo akoukoľvek činnosťou, ktorá s jedlom súvisí a jej vykonávanie presahuje čas nevyhnutný na uspokojenie hladu. Považuje to za absolútny povrchný prežitok z čias stredoveku. Akékoľvek pochutnávanie si na jedle je preňho nechutným prejavom obžerstva. Aha, Erik, to si ty.
Suchárik. Preklína prírodu za to, že ľuďom dala tráviaci trakt a nenechala ich príjmať živiny zo vzduchu alebo slnečného žiarenia, ako všetky normálne tvory. Cigarety to isté, samozrejme. Nič tak nenabúravalo produktivitu ako 5-minútové pauzičky na cigu, z ktorých sa samozrejme stávali pol hodiny. Pikolko? Neviem, čo znamená pikolko. Povedal som espresso. OK, nakoniec to asi schytá Erikova objednávka. No a ja svoj život síce pevne v rukách nedržím, ale snažím sa udržať pokope aspoň týchto 4. No hovor, kamo. Pokoj, Kasper. Všetko si povieme v hovade. Hovado. Mekka umenia tohto okresu. Hovado je svätyňa, do ktorej môžu vstúpiť iba najhodnejší. Muži sa musia prežehnať a ženy zahaliť. Je to priestor, v ktorom sú si všetci rovní, kde nie je vojen ani hladu a odkedy sme z kapelného fondu naškrabali 30 eur na ohrievač, ani chladu. Je to naša skúšobňa, inak a sukšie povedané. Garáž na starom sídlisku po mojom dedovi, na ktorú nedáme dopustiť. Zhruba pred 20 rokmi mu niekto vykradol, tak na dvere nasratý kľúčom vyril odkaz pre zlodeja, z čoho nakoniec vznikol skôr nadpis. Hovado. Máme mesiac. Jakože... Erik, Dream Big, jak sa hovorí. Ale Headbang Turbo Showdown, to je iná liga. Tam hrajú najväčšie mená undergroundu. Tuším aj Mrdihla ujde tento rok. Není šanca. OK. Tak ja sa zamyslím, či vôbec chcem hrať s niekým, kto sa takto bojí konkurencie. Ale to je aj tak jedno. Už som nás prihlásil. Erik, ale nie je tam účastnícky poplatok nejakých 50 eur? Správne. Počujte, Headbang je naša príležitosť, ako sa konečne vyhrabať z tejto diery. Len si spomente, prečo sme vyhodili Nožíka. Ach, Nožík. Bol to dobrý chalan. Klávesy. Opustil nás, keď sme usúdili, že nie je prínosné pre imič kapely, keď je na jej koncertoch menej divákov ako členov.
Platíme za strápnenie sa po piči! Samozrejme, že sa tam niečo platí. Inak by sa tam ukázal každý kokotko. A tým, že zaplatíme, dáme najavo, že to myslíme vážne. A ak vám to pomôže, víťaz dostane 2 litre na nahratie EPčka. Čo? 2 litre. Eur. Nie čuča, tak pokoj. A to je ako, že musíme použiť tie 2 litre na to EPčko? Funguje to tak, že hľadajú talenty, ktoré pomocou nejakej ich platformy distribujú ďalej. A my musíme dodať hotové EP. Kamo, ty čo riešiš? Na čo sú tebe peniaze? Lak na vlasy ti poičiam a mamka ti len tak neprestane vyvárať. OK. Erik, predpokladám, že keď si nám to takto pekne vybavil, tak vieš, aká kapela ohlásila comeback a potvrdila účasť. Kde si veringle? Tyčka v kríku. Slurfagus? Horšie. Marturos. Ten zvučný a neškodne znejúci názov prislúchal niečomu veľmi nezvučnému a škodnému. Asi pred 5 rokmi hral Erik vo svojej prvej kapele. Dostal sa tam ako náhradník za frontmana. Celkom sa im darilo, hrali festiaky a tak. Z 3 chalanov bol v kapele najmladší, 19 rokov, takže na svoj vek zažíval celkom výnimočný úspech. Ako správnemu tínedžerovi plnému hormónov mu z toho samozrejme začalo zahrabávať. Dával si 5-minútové sóla, prskal na divákov pivo. Raz sa pokúsil skočiť aj s gitarou do davu, ale kábel od neho našťastie udržal na pódiu. Tiež by ho kábel udržal na úzde aj v ten osudný letný večer na jednom festivale, keď sa nad ránom ocitol pripitý v dodávke sám s frajerkami svojich 2 spoluhráčov a najlepších kamarátov. Holkám sa zjavne ešte spať nechcelo a chceli si trošku poafterkovať. Ráno sa zobudili v dodávke a vo výčitkách. Potichu sa vplížili do stanov, kde objali svoje spiace polovičky. Hneď na druhý deň sa dohodli, že im to prerozprávajú a celé to hodia na Erika. Kasper toto považuje za tú najviac cool príhodu na svete a Erika za svoj vzor. Nemo ho lutuje za tie baby, lebo má práve tú z 2 fáz. Sergio sa tomu smeje a pripomína mu to obľúbený diel Rosalindy. No a ja chápem, že by v tejto chvíli Erik najradšej cúvol. Už však investoval celý kapelný fond. Čo, hráme? Ďakujem, chalani, ste úžasné publikum. Ja nechápem. Nikde inde sa takto nesmejú. Kurva. Chalani, za chvíľu som tu. Vieš čo, Nemko, povedz babke o tých voľných sviečkách, však vieš, ak som ti hovoril. Čo? O tých voľných sviečkách. Aha, dobre. Čaute, chalani! Ako ste ma tu našli? Dal si storku, drbo. Ja, že nemáš Instagram? Nemám. Drama mi ukázal. Jaj. Vy jebnuté deti si ani neuvedomujete, koľko súkromia tam zdieľate. Ja mám svoju Nokíku a som spoko. Snake. Jeb na to. Vieš, prečo sme tu? Je 30. Jaj, tie prachy. Tie prachy. To nie sú tie prachy. Sú to moje prachy. A pri veciach, ktoré sú moje, preferujem, keď tie veci naozaj mám. Inak by čo? Inak by sa tie veci nevolali moje, keby som ich nemal. Boli by nemoje. Nie jeho. Chcel by som ti ešte pripomenúť, že úroky stále činia 20% za každý ďalší týždeň. Takže buď sa dohodneme tu a teraz a ty nám tých 5 litrov dáš, alebo sa s tebou budú zhovárať dramoví kamaráti. Ale bude to iný rozhovor. Pôjde iba z ich strany. A miesto slov
tam bude figurovať jeden skurvene horúci drôt. Verím, že sa rozhodneš správne. Snajek je po piči, vrážka, stále mu ho tam drtím. Drama! Ty to s ním tiež hráš na tú kapelku? Ako to myslíš? No, že či si rovnako premotivovaný, jak ten tvoj kamarát. Ako to myslíš premotivovaný, veď máme normálne kapelu a ideme hrať koncert. Kámo, ale to je len nejaká kokotina. Rock'n'roll, hviezdy. Čo si o to vlastne predstavujete? Kámo, však ty si dohulený jebo. Čo, už ti prejebáva z toho úplne? Dohulený jebo a či si čo? Ja som dohulený jebo, aj on je dohulený jebo. Ale každý z nás pozná svoje miesto. A ja by som rád bol oný Bob Marley, slávny. A každý z nás má predurčený osud. Človek musí vedieť, či na to má, alebo na to nemá. Don't worry. Be happy. A tento typek, on je teplý? Nie je teplý, aj holky sa mu páčia. A to sa ako dá? Na vodovod si prepína. Či je to tráva jediné, čo nám sem chodí v júli? Seržo, to čo kúkame? Sahibov sen? Nie, to je Jafarovo šťastie. Sahibov sen je bageta. Dal by som si bagetu, ty kokot. Tomu ver. No a aký máš z toho pocit? Neviem, či na to úplne máme. Ale keď nič, tak aspoň si nás nejakí ľudia všimnú. Dobre, a ten úrad? Nič. Každý mesiac im nosím potvrdenie od iného známeho, že som sa u nich ukázal o zamestnanie. No a nenapadlo ťa, teda prepáč, ak to bude príliš trúfale, ale o nejakú prácu sa skutočne uchádzať? Neviem. Chcem sa teraz naozaj na tú kapelu sústrediť a... A vyžierať mamu? Kika, prestaň. Jak vyžierať mamu? Je rada, že mama doma. A minule som bol aj nakúpiť. OK. Vieš, čo ma desí? Zrazu mám 40, vedľa mňa žena a mne nedá spať tá otázka, že čo keby. Čo keby som sa vtedy snažil o to trochu viac? Čo keby som tomu dal viacej času? A keď to nevyjde, tak fajn. Zoberiem si lístok, postavím sa do rady, nájdem si prácu, nájdem si ženu, ale príjmem to. S vedomím, že keď bolo treba, tak som urobil maximum. No a čo babi? Nič. Zláhla sa zem. Vieš, ja nechcem rýpať, ale táto tvoja bezprízornosť asi nie je úplne atraktívna pre mladé, perspektívne holky. Kika, Doriti, aká bezprízornosť? Veď ti hovorím, že sa venujem hudbe. Čo sa s tebou stalo? Není to tak dávno, čo sme spolu chlastali čučo pod stageom po koncerte. A do rána sme čakali na vlak. Veď ono to všetko bolo fajn. A ja som rada, že som to zažila. Len som už teraz asi inde. A ty by si to možno mal skúsiť tiež. Vieš, napríklad Michal, ten teraz začal taký jeden coolový projekt. Wow, jasné. Kým není niekto liepko influencer, svet úspešných, tak akože je lúzer, hej? To radšej budem bezdomovec na lavičke. Ty o čom hovoríš? Aký influencer? Ja hovorím o normálnej zdravej cieľavedomosti. O premýšľaní do budúcnosti. Pozri, ak som mala na tebe niečo rada, tak to, že si skromný introvert. A že sa na nič nehráš.
A ty si tak posadnutý tou svojou skromnosťou, že ti vadí každý, kto si verí. Ako sa ti vôbec dá takto fungovať? Vyzerám, že fungujem. Kamo, akože tá sloha je fajn, ale ten refrén, bol som to iba ja a ty, mám na duši záplaty, však to vôbec nie je taká autentická emócia. Niečo mi tam chýba, ale zatiaľ neviem čo. Serže, inak ty na tom aj jazdíš, či to si nosíš len tak? Čo to, kurva? Práško, uzri, už sú tu tí lúzri, drbnuté handry, ja také buzly, kam nestoja za veľa, táto banda zbabela a ich teplá kapela, tá už dávno sapala, jo! Hej! Novák Václav! Počujete? Lúzri! A okrem toho všetkého, to bolo ešte aj homofóbne. Čo to znamená? Že ideme skúšať. Mám dôvod celkom pádny, na pocit celkom pádny, správaš sa... Nemo, Prepač, kamo, toto je súrne. 8 nič. Fakt, kamo, bude to len minútka. Nemo, to do mňa naozaj chceš, aby som ti prečítal 8? Jebem ti 8! Celý tvoj pojebaný zošitok! Sorry, ale keď poviem, že je niečo súrne, tak je asi niečo súrne. Už by si sa niekedy mohol tiež správať ako človek. 8 do piči. No hráme. Čaute, chalani. Nové vlasy, čo? Išiel si do ríšavej? Nesnaž sa, to mi nechytil blond. Aha. Ale vyzerá to po piči. Drž píču, dobre? Ja viem, jak to vyzerá. Mám doma zrkadlo. Keby máš aj ty, tak sa do ňoho pozrieš a zistíš, jak si to zasa dojebal. Koľkatého podľa teba je? Vieš, ja som ti chcel Ja ti dobre poviem, koľkatého je. Mívko, nový mobil? Však ty si normálne nový človek. Hovor mi niečo. S touto vecou neviem robiť, tento dement ma na to nahovoril. Neviem, kto mal aký problém s tlačítkovými telefónmi. Koľko ty máš vlastne rokov? Viac, ak vyzerá. Drž piču, drama. Nejsi môj tatko. Viac, jak vyzerám. Tajomstvo je veľa športovať a 3-krát denne jesť. Ale dosť bolo pičovín. Vieš, prečo sme tu? Bráško, ja potrebujem ešte nejaký čas. A ja potrebujem čas. V podobe peňazí. Lebo čas sú peniaze. Preto sa to aj po anglicky píše Ch a S. Nie je náhodou Jeb na to. Cáš beží.
Chalani, počujte. Všimol som si, že niektorí z vás sú trošku v strese z toho koncertu, že? A tak som nám niečo vybavil. Zajtra nás pozýva na obed Roky. No Roky Šeska. Šesťo. Roky Fešák Mrochťo. Dušan Hriňo do piči. Najväčší producent tu v okrese, najlepší z najlepších, všetky akcie zvučí. Akurát sa pýtal, že či sme v pohode s Áziou. Sloboda prejavu nič moc, ale kultúru majú v pohode. Píše, že Shanghai Garden, asi nejaká Čína v meste. Môže byť? Super. To sa tam nemalo vydiať? Ospravedlňte ich. Rockery. Veľmi si vážime, že ste nás sem pozvali. Takto, v prvom rade. Ja som Roky. Žiadne vykačky, to není môj štýl. Však sme jedna branža, ne? Púšťal si tie veci, čo som ti posielal. Počúvaj ma. Mi to nešlo prehrať. Bol nejaký divný formát RUR. RAR, to stačí rozbaliť. Á, tak. To ja skôr asi balím. Kámo, on si myslel, že nie. No, chlapci, ja to mám takto. Dobrá muzika musí mať energiu. Impuls. Rozumíte? Môžete mať talentu hoci koľko. Bez toho to nejde. No dobre, voláme. Díky moc. A ako teda dohodneme sa čo ďalej? Aké ďalej? Normálne, držím vám palce. Ste simposi celkom, všetci. A na čo sme sa stretávali? Čo tým výfonkám končila záruka. Sám by som jej nezežral. Najlepší z najlepších. Tebe jebe. Nažral si sa zadarmo, nažral. Tak ticho. Ja len, že som asi čakal, že nám deň pred koncertom dá nejaké lifehacky alebo tipy, ako to nedojebať. Alebo, že nám aspoň ponúkne nejakú spoluprácu predtým, ako nás zajtra úplne všetky vypískajú. Sme v prdeli. High Society. Kde tam máš A? Čak hovorím, nech to píšeme z A, nech sa to dá potom zakrúžkovať, akože anarchia. Akože kde? Akože H-A-J. Haj. To znie ako keby sme nejaký spolok horárov. Tak. Society. Society. Ako keby je ti dačo sosa. Pičovina. Chalani, ja na toto fakt kurva nemám čas ani nervy. Idem domov nejako vymyslím. Čo mu je? Už každý zvládame stres inak. To sme si všimli. Tiež nie si najviac v pohode v poslednej dobe. Ja nepotrebujem tvoje psychologické rozbory. Radšej choďte domov cvičiť. Zajtra je veľký deň. Žiadne pivka do noci.
Neviem. Niekedy mám pocit, ako by som bol ten tretí zelený. To je tretí zelený. O čomu ide? Erikovi. Príde vám to smiešné? Ako vôbec vzniklo to jeho šéfovstvo? Studiem pretrhať, hrám solovú gitaru a k tomu spievam druhý hlas. Rozdáva nám tu rozumy o prekročení vlastného tieňa a neviem čom. A videli ste, aké v prdeli z tých Marturosov? Že to zrovna teba tak všetko sere. Máš všetko na svete, si sebavedomý, môžeš mať akúkoľvek holku chceš. Čo takí chudáci ako ja, alebo napríklad to Jonáš. Díky, Serzo. No viete, ja som vlastne panic. Si v pohode, Billy Bomba? Ďalší trošku to roztiahnite. Kaspi, doprava trošku. Serži, tam trošku, do stredu. Tak, počkaj, aby si to... Čaute, vy ste High Society? To je O! O ako anarchia. Vaše schopnosti aspoň nikto nespochybňuje. Áno, moje schopnosti ma totiž každý upiči. Som len povalač a parazit, čo nevie robiť rukami. Už aj ty, Erik? Čo ja? Kam sa podeli tvoje motivačné keci o vystúpení z komfortnej zóny, ha? Tebe o čo ide? Som nervózny pred hraním. Ja ti poviem. Prvý raz máš aj ty vyrovnaný, do piči, zen buddhista, svoj malý mindráčik. Zrazu si s nami na jednej lodi, čo? Kámo, čo ti je? Vy sa počúvate vôbec? Jak sa tu lutujete? Pičoviny riešite? Mne tu ide kurva o krk. Keď nezaplatím 5 skurvených litrov! Prosím, akých 5 litrov? Počkať, to akože chceš použiť našu výhru na zaplatenie nejakého tvojho pojebu? Chalani, ja som vám to chcel povedať správnej. Jutnú dvojku, Mike, zátvorka, to dievča vpravo. Čaute, my sme Arturos! Nikto nič? Nič mi na to nepoviete? Ako si to našiel? Šiel som za zvukárom, aby ma dal trochu hlasnejšie. A toto tam mal nalepené.
Tomu to kurva kázal. Kasper, som nevedel, jak ti to povedať. Totiž ty máš úplne super to vystupovanie, ale ten spev... Ale veď teraz na stage som sa normálne počul aj všetko. Vy všetci o tom viete? Seržo? Máš to v odposluchu, ale to je všetko. Von to nejde. Koľkýkrát? Koľkýkrát sa toto stalo? The souls of one against the world, against each other. While you feel this never-ending, useless desire for power. Kaspi, vyserme sa na to teraz. Ja sa mám na to vysrať? Money keeps their steers so good. I like the simple, but never is inspire me. And a breath of black and white, then different colors of the show walls and plans. I wish I had plenty of time. Všetko som mal, alebo tým štetkám som o to prišiel. No toto som musel od nuly vybudovať. To akože sme nuli? Prosím ťa, to som tak nemyslel. Jak si to teda myslel? Nula, Jonáš. Ty drž hubu, ty vývu. To odvoláš. Prestan zo mňa robiť retardovaného, viem sa brániť aj sám, tiež zo mňa robíte kokota. Keby si raz za čas zahulíš, tak možno aj rytmus udržíš. Aspoň mu nemusíme vypínať basu. Kokot, Čo iba vypne, ty kokot zelený šrek. Teraz ísť hlavňa Mohli by ste držať manžel. Takto sme sa asi 10 minút navzájom obviňovali. Každý z nás so svojimi sračkami. Presvedčení, že tie jeho sú tie najzásadnejšie. Či už to boli dlhy, pocit menej cennosti, zranené ego, trauma z minulosti, alebo neutíkajúca potreba cítiť sa zmysluplne v očiach ľudí, ktorých máte radi. Toto, čo sa tu teraz udialo, to je tá energia. Toto je ten impuls. Ste nasratí? OK, a ja som nasratý. No tak ste nasratí? Ja som nasratý, nehuč po mne! Ja som nasratý. A ja som nasratý. A ja som celkom nasratý. A ja som nasratý. Toto je ono. Toto je ten hard rock. My nehráme grunge? A že hráme metalcore. 5 minút hard rockery.
Ale, Eričkové kurvičky, kde máte pasáka? Aha. Už som sa bál, že vás nebodaj pustil len z dohľadu. Ešte by si vás tu náhodou našiel nejaký iný podpriemerný kapelník. Podpriemerný kapelník? Dobre si ich vycvičil. Chalani, ja som... Piči. Som piči. Ešte stále sa môžeme na to vysrať. Fakt sa na to chcete vysrať? Kamo, teraz nás tam už fakt nič nedostane. Chalani, zháňa vás nejaký typek. Vraj je to súrne. Aký typek? Taký malý farebný čávo. Vyzerá tak na 18 alebo 40. Poďte chlapci, poďte páni. Krásne sme to natúšili, bola mi škoda, keby nejdeme šup, drží, ponáhľali sa, šup. Čaute, my sme High Society. Raz, dva, tri, štyri! Viete, ako sa volá výlet so sexuálnym zameraním? Faktúra. Viete, čo jedia mexické supermodelky? Silicon carne. Viete, čo robí chlap preplnený Viagrou v bordeli? Tvrdne tam celý deň. Žarva a
klávesy. A ty o tom čo vieš? Pamätáš si ten slide? Pamätáš? Ja si to pamätám úplne totálne. Áno. Fakt popiť. Čau, Mifo. Kde máš dramu? Nechal som ho v aute. Nemôže prísť domov zafajčený. Vieš čo, tie peniaze, tie tvoje peniaze, ja som si myslel, že dneska... Jebe na to. Takto, Radovan. Radovan? Mne sa len tak hocičo nelúbi. Dá sa povedať, že som dosť taký frflo, žundroš. Bojujem s tým už dlho, ale som skrátka taký, no, ale vy chalani, vy ste boli dobrí. Vy ste sa mi ľúbili. Poriadny punk! My hráme skôr metal piču. Radovan, fakt ti bolo toto treba? Pol roka mi nevieš vrátiť debilnú desku. Ale to ste vy mladí, že? Jebať na problémy, jebať na všetko, odkladať. Veď to sa nejako vyrieši. Až sa z toho problému stane 5000. Tak tie cigy boli na mňa. Dúfam, že chutili. Tfuj. Páni, ďakujem za koncert. Kde je Seržo? Seroste, ako? Vidíš to, Makaro? On sa s nami ešte baví, rock'n'rollista. Prečo by som sa nebavil? Veď som rád, že ste ma prišli podporiť. Počuješ to? My sme ich prišli podporiť. Normálne sme ich prišli uctievať, celebrity, ty kokot. To som nepovedal, prečo si taký... Vieš, čo si? Pokrytec. Presne tak. Si pokrytec. Už ti nie sme dosť dobrí? Lebo nebrnkáme na gitarke a neblačíme kokotiny do mikrofónu? Baka baka ble, baka bla, baka ble. Vieš čo, Seržo? Pojeb sa. Mám vás rád, chalani. Aj teba. Na zdravíčko. Na zdravie. Kamo, to bolo na mňa? Asi hej. A ozaj, tú súťaž sme nevyhrali. Ale nejako nás to nesralo.